Toto je Danka. Na Slovensko chce poslať malý darček a pár vecí k tomu. Odvážila si krabicu a má 5 kg. Zisťovala si možnosti, ako poslať takýto balíček a cena bola väčšinou okolo 30 až 50 eur. A to sa jej zdá veľa. Ježiš. A čo tak poslať Dankin 5 kg balík už za 17 eur? Danka je zákazníčkou slovenského internetového obchodu s potravinami www.slovakpoint.com. A keď jej dovezieme potraviny, hneď vyzdvihneme aj jej 5 kg balíček a domov jej ho zašleme iba za 17 eur. Áno, je to takéto jednoduché. Nakúpite si potraviny na slovenskom obchode www.slovakpoint.com iba za 20 eur, do košíka pridáte balíky ako ktorýkoľvek iný produkt a keď vám dovezieme potraviny, vyzdvihneme vaše balíčky. Z Írska odíde váš balík najbližším prepravným termínom. Na Slovensko alebo do Čiech ho doručíme kamkoľvek až na vašu domácu adresu. Nie len Danka, ale aj vy si teraz aj malý 5 kg balík viete poslať veľmi lacno. Špeciálne ceny platia aj pre balíky s hmotnosťou 10, 15, 20, 25 a 30 kg. Objednajte si prepravu malého balíčka, najlacnejšie už dnes. Kliknite na www.slovakpoint.com. Toto sa oplatí šerovať.